Vchádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníkoval. Ale nás je. Dobrý večer. Ste sa namnožili. Dobrý večer. Vítame všetkých tých, ktorí ste verní aj neverní. Zrekapitulujeme si to. Toto je program, ktorý sa volá Nikto nie je dokonalý. Ďakujem. Mám pocit, že diváci tlieskajú v prvom rade tvojej pamäti. Naozaj, nikto nie je dokonalý, ale s pamäťou to nie je také jednoduché, pretože americkí vedci zistili, že hlavne na Slovensku ľudia majú problém s pamäťou špeciálne po sviatkoch a potom v januári a februári, kedy vrcholí plesová sezóna, takisto hromadná genocída mozgových buniek, veď viete. Nie je to také jednoduché. A okrem toho ešte k tomu prichádza ďalší faktor a to je vek. A keď človek starne, tak sa mu dejú 3 základné procesy v podstate. A to sú? To je, že zabúda a potom ešte nejaké 2 ďalšie. Ale pokiaľ ide o to zabúdanie, tak klasicky, hej, ja si viem predstaviť, že my dvaja budeme sedieť v parku na lavičke. Ja budem mať károvanú dečku. Poprosím ťa, tretí pilier už funguje všetko a teraz po chvíli, čo sme tam, a ty sa ako voláš? A vieš, čo ti ja poviem? No čo? A dokedy to potrebuješ vedieť? Aj dôchodcovia už sú naši fanúšikovia. Horšie je to s našimi kamarátmi, ktorí sa pýtajú v súvislosti s touto reláciou, prečo tu ešte nebola žiadna žena. Sú oni... Oni? Nie, tak... prídu aj dievčatá, sľubujeme. No, urobme taký verejný prísľub, že na budúce žena a v plavkách. Ruku na to. Ruku na to. Žena a plavka. Dobre. Dobre. Pozrite sa. Táto relácia by si mala zachovať akú takú estetickú úroveň a tak sme sa rozhodli, že dnešných hostí v plavkách rozhodne vítať nebudeme. Už sme predznačili, že pôjde o 2 chlapov. Krásavci sú to. Naozaj, veľmi sympatickí muži v tom najlepšom veku, vynikajúci herci a skvelí zabávači. Poďme privítať prvého z nich. Prvý z nich je človek, ktorý má najviac zubov na svete. Podľa mňa aj v celom vesmíre. Určite je to tak. On má na to priestor, viete. On napríklad, ako my máme očné, on má asi aj vianočné zuby. A on dokáže DVDčko, on normálne má CD-romku a tam dáva CD-čko a to zmizne. No, rádi hovorievame, že má úsmev ako koník z Disneyovky. No. A je to vynikajúci herec, naozaj skvelý. Momentálne funguje v jednej monodrame, alebo teda v divadle jedného herca. O tom nám porozpráva viac. Radšej ho raz vidieť. Aj oči má krásne. Roman Pomajbo. Ďakujem. Roman, obrovský potlesk. Ty si takýto užívaš dnes nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. O tom sa určite budeme rozprávať. Vyzerá, že naši diváci ťa spoznali. Tak, hlavne dievčatá mu hovoria, ocko. No. Otázka znie, čo si o tebe myslia naši diváci, ktorých sme stretli v uliciach. A otázku sme nakomponovali tak trošku zvláštne. Román Jozef Mak je vlastne povinným čítaním. Poznáme z literatúry. O čom je román Pomajbo? No to som zvedavý. Poďme sa na to pozrieť. Román Jozef Mak sme všetci povinne čítali na literatúre. Patrí medzi povinné čítanie aj román Pomajbo? Áno. O čom to je? O čom je román Pomajbo? Neviem, hovorila mi to stará mama. To bolo zaujímavé. Ale neviem, to ešte keď sme boli malé, mi to hovorila. A čo hovorila stará mama? Nič, že by sme to mali čítať a dospieť. Neviem, čo to je. Román Jozef Mak sme všetci povinne čítali na literatúre. Patrí medzi povinné čítanie aj román Pomajbo? Nie, Roman Pomajbo, to je taký herec, taký šašo. Takže on vydal si akúsi knihu, ale to ja tých knihy ministrov, umelcov, prezidentov nečítam, lebo to nikoho nezaujíma, také súkromné záležitosti. Ja čítam len vkladné knižky, nás dôchodcov nezaujíma, aby sme prežili, čo máme na kreditkách a na vkladných knižkách. Román Jozef Mak sme všetci povinne čítali na literatúre. Patrí medzi povinné čítanie aj román Pomajbo? Román Pomajbo. To nejaký známy meno je mi to. Pomajbo.
On není nejaké skupiny, nejaký spevák? Z akej skupiny? Nejaký hip-hop asi. Tancuje. Áno, on tancuje s tým Lacim. Áno. Roman Pomajbo? Áno, on tancuje s tým Laci Strejkom, alebo ak sa volá. Laci Strejk, áno, s tým sa tancuje, áno. Hip-hop tancujú oni. Nie je to nejaké čítanie povinné? Nie, však to není spisovateľ, on je hip-hop tanečník, je on, áno. Román Jozef Mak sme všetci povinne čítali na literatúre. Patrí medzi povinné čítanie aj Roman Pomajbo? Tak ja už tak neviem, že to, pretože Roman Pomajbo to asi je herec, alebo spevák, alebo čo, nejaký speváčky manžel, alebo čo takéto. Ktorej speváčky manžel je to? Môže aj Ivety Bartošovej, alebo tak Ivety Bartošovej. Ona čo spieva toto pesne. Vy sa teraz zobrali? Tak, S Romanom Pomajbom? asi, ale ona myslím, že už má asi 3. manžela. Jozef Mak, to je Roman. A Roman Pomajbo je? Cigáň? A hlavne hip-hopový spevák. Jo, brácho. Táto rekord. Pomáhaj Boh. Pomáhaj. Tak aká je tá Iveta? Boli sme teraz na Silvestra spolu, má sa dobre. Aká bola svadba? Výborné to bolo, no, ale aj bez zaváhania však. Áno, je to. Jasné, že som čítal Roman Pomajbo. Trošku si to pletu. No. Poď sa posadiť, Roman. Možno ste počuli počas toho, ako mal vizitku Roman, vzadu sa už od smiechu odkrochkával náš ďalší vzácny host. Na ktorého sa takisto veľmi tešíme. Okrem toho, že je to naozaj vynikajúci herec, skvelý zabávač, dokonca aj lekár z reklamy. No, tam, kde chodí slnko, tam chodí lekár. Vyzerá, ako keby vypil 11 káv neustále. No. Oči na mňa vydali. A veľmi sa na ňo tešíme. Prichádza Lukáš Latinák. Tak je. Všetko dobré, ak sme si nestihli popriať. Mial som sa vzadu, lebo boli pohotové tie reakcie, boli pohotové na Romana. Čau, Romanko. Že áno, je to, ale aspoň toto sa Slováci už tak učia. Jasné, samozrejme, že viem. Že treba vedieť. To je jedno čo, ale treba vedieť. Nezaskočí ma nikto. Jedli ste už kenguru? Samozrejme. A chutila vám tak ryba ako ryba. Ochranári v Tanape prichytili typka, ktorý si tam opekal kamzíka. Človeče, vy ste sa zbláznili, že opekáte si tu kamzíka normálne, že tak som hladný, tak si dám kamzíka, nie? Však išiel voľne, pobehoval. Za to je pokuta. Jaj, to som nevedel. Tak vysolili mu pokutu a vraví, že no a ako to chutilo? Niečo medzi orlou kráľovským a svišťom. Podľa mňa Lukáš trpne, že čo sme si na ňo pripravili ako anketu. Čo si myslíš, že ktorým smerom sme išli? No, od latináka k latinčine možno. No, v podstate je to tak. Otázka znie, aký je rozdiel medzi latinčinárom a latinákom. Poďme sa na to pozrieť. Aký je rozdiel medzi latinčinárom a latinákom? Aký je medzi nimi rozdiel? Latinák je tanečník a latinčinár, či čo to je človek, nie? No tak aj on je človek, ale tak asi on je z Latinska, nie? Tak čo? Kde je Latinsko? Neviem. Ja sa hambím. Kde je Latinsko, povedz mi. Asi. Chcela by som tam ísť na dovolenku. Ja by som chcela, ale neviem, kde to je. Aký je rozdiel medzi latinčinárom a latinákom? No to neviem, latinák. To je liatina nejaký, ne? Latina. To je čo? Liatina, jak napríklad železo z liatiny. To je latinák? Môže byť, áno. Aký je rozdiel medzi latinčinárom a latinákom? Neviem, latinčinár je učiteľ. Čoho? Latinčiny. Latinák
To môže byť aj ten, čo pribíja laty na strechu. Aký je rozdiel medzi latinčinárom a latinákom? Ja mám trému. Ponáhľame sa na budú, lebo sme tu zo školy. No, aký je rozdiel medzi latinčinárom a latinákom? To, že je to muž a žena. A ktorá z tých dvoch je žena? Tá latinárka. Aký je rozdiel medzi latinčinárom a latinákom? Sakramenský. Latinčina funguje 400-500 rokov, ale latinák len teraz začal byť humorista. Aký je rozdiel medzi latinčinárom a latinákom? No, latinár... Ešte raz. Latinčinár a latinák. No, latinčinár je akože príklad jak kňaz, že vie ovládať latinský jazyk, alebo lekár. A latinák... To je nejaký herec, ne? Latinák. Ktorý herec? Ako sa volá celé meno? Druhý meno, ako sa volá latinák, to je nejaký herec. Ako vyzerá? No, taký nos má, jak ja približne, že taký väčší nos má. Ešte ako vyzerá? Však on je taký starší, pomyslím už. Starší. Ty starší, koľko má rokov? Približne. 75. Tak do 80 môže byť. Je tam veľká úcta. No, a ty kupuješ tú farbu na vlasy? Takže ja mám 75, ale o tebe sa už staré matere dočítali. A starí otcovia o tebe rozprávali, ako to treba teba čítať. Lukáš, a u teba nevieme, koľko máš tých rokov. Asi jediná metóda odrezať nohu, spočítať letokruhy. To je po starom. Teraz je moderná metóda, že opýtaš sa. Ale dievčatá neodpovedajú na túto otázku, lebo každý rok sa to mení. A inak to s tým pokrývačom, to sa mi tiež páčilo, lebo to vymyslel vlastne otec, že ako to vzniklo, to meno latinák, že ako? Presne, že no latili strechu a ten sa na to hľadí, jeden vraví, že počúvaj, že ty lať inak. Aj ste zistovali ste pôvod svojich priezvisk? Roman. Pomajbo, lebo to je naozaj ťažko povedať. To je sloveso, to je ako Zimný Koval, ja som v minulom čase, vieš. Dobre, tak ale Pomajbo junior mám v pôvodne, sa bolo to- volali po nemecky Karl Schmidt, ako kováč zastudená, ale ja mám tiež akože nejaké tam veci, ktoré sa dajú zistiť, ale Pomajbo? Je to veľmi jednoduché. To, keď na to prišiel môj staručký pán profesor, ktorý ma učil herectvo, vyzeral jak Berich, a rozprával, vieš, ja som nemohol zaspať a nad ráno som na to prišiel, ako vzniklo tvoje meno. To som študoval v Čechách, on hovorí, víš, lidé sa vraceli z pole a byli hrozne unavení. A tá mluva, tá pusa, tá artikulácia, už byli takí vyčerpaní. A říkali na tom Slovensku, pomáhaj Boh. Aj boli unavení, to už bolo len tou dolinou sa neslo, pomáhaj Boh, pomáhaj. A tak vzniklo tvoje. Aha. Akí ste boli kvietky na škole? Vystrojili ste niečo? Lukáš. Ja som bol úplne... Poznámka na poznámku? Nenápadný. Alebo nenápadný? Nie, ja som bol taký dobrý chlapček, neviem, čo ešte, babi si pamätám, Ľubka Hanesová, alebo kto ešte mi zaväzovala šnúrky v prvej triede, lebo som si nevedel ani šnúrky zaviazať. Teraz na základnej sme začali, nie? Alebo na ktorej škole? Na základnej. Na základnej škole. No a sme sa tam fotili, že môj prvý školský rok som priniesol máme, že aha, a ona, že máš vestu naopak. Toto obdivujem tie matky, že oni to proste akože vidia, okamžite to vedia všetko. Ty to nosíš celý život na sebe, teda nie, celú školu, celý rok a vôbec si to nevšimne, že ktoré je rúb, ktoré je líc, lebo to boli väčšinou doma pletené veci, tak dobre vyzerali, že vyzerali dobre aj zo druhej strany. Podľa teba teda. Mami vedia veci ťa naučiť, ktoré nikto iný. Zavri ústa a jedz. Zavri ústa. A pozri sa, čo máš na chrbte. Pozri sa, čo máš na chrbte. Otázka je nachystaná, ideme opäť do ulic, teda dnes prvýkrát. A otázka je veľmi jednoduchá. Môžete sa aj vy tak pozrieť, že či áno, budete vedieť odpovedať. Išou Macek doma Vacek, Šošovičku Mlácic, to je intro. Zabudol si. Čo si zabudol? A kde?
Chceme vedieť takúto vec. To snáď. Koľky to budú vedieť? To snáď, áno. No, chlapci, koľky? A kto začne? Dohodnite sa. Ale akých ste vyberali? No, veď toto. No, pekných. Koľky to budú vedieť, chlapci? No, tak skúška znalosti národa. Ja som prvý tam, tak, a som starší. Tak ja si myslím, že toto snáď áno. No ale... Takže áno. 2 alebo 3 rožky. No, koľky? 4, najmenej 4. Najmenej 4, hovorí Roman. 4. Aj keď veľmi opatrne teda začínam, ale berím. No nie, tak keď 4, tak ja by som potom mal ísť dole. Dole, vieš že čo? neveríš tomu? Rozhodni sa. No ja verím, že to 75% vie, ale vy ste vyberali z tých 25%, ktorí to tušia alebo nevedia. Takže? Takže 3. Tak 3. Štri máme teda napísané. 4 a 3 je jedným slovom štri. To som zvedavý. Nás samozrejme zaujíma, aká je správna odpoveď na túto otázku. Aký je koniec tej piesne? Dopovedzte. Junior už je medzi našimi diváčkami v tomto prípade. Tak chceme od teba, aby si... Haló, Junior, počuješ ma? Áno. Ahoj. No, že čo? Že sa mám pýtať, hej? Tak, išiel Macek doma Vacek. Tak tu. Išiel Macek doma Vacek, Šošovičku Mlácic, zabudol si niečo doma, teda čo a kde chceme vedieť? S jednou pomôckou. Tak zabudol si cepy doma? Cepy doma. Áno. Je to čudné, ale cepy doma je správna odpoveď a my sa na blahoželáme. Otázka je, koľkokrát takáto správna odpoveď zaznela pri ankete v uliciach. Dokončite text pesničky. Išiel Macek doma Vacek, Šošovičku Mlácic, zabudol si... Čo? Sekeru zabudol, že on chcel najprv pre drevo do tej Malaciek a potom Šošovicu mlátiť, potom išiel potom domov, no. Ale nie so sekerou asi, to asi zručne to mlátil. Ako ručne? To malé voľaké takéto, čo ja vím, ako sa to volá. No, ako sa to volá? To neviem teraz, ako sa volá. To ja klobá sa vyzerá také, tak ja vím. To je dosť veľký. A s tým sa to mlátilo voľaké. Potom čo musel? Musel sa on... Blázniť? Blázniť? Čo ja neviem teraz. Čoho sa musel zblázniť? Že lebo išiel Šošovicu mlátiť. Čak sám mláti Šošovicu, tak to sa nedá. Dokončite text pesničky. Išiel Macek doma Vacek, Šošovičku Mlácic, zabudol si... Ja to viem presne potiaľ, že Mlácic. A ďalej to neviem. Potom Mlácic to viem presne. Neviem. Veď aj ďalej to pokračuje. No ale ja to neviem ďalej. Ja každú pesničku tak do polovičky asi zhruba. A toto je menej ako polovička. Skúste mi pomôcť. Išiel Macek doma Vacek, Šošovičku Mlácic, zabudol si... Doma kľúče a tým pádom musel sa vráciť. Asi tak. Kľúče mu na čo boli? No, aby si vedel domknúť. A ja nosím je stále. Takže asi tak. Dokončite text pesničky. Išiel Macek doma Vacek, Šošovičku Mlácic, zabudol si... Cepy doma, musel sa on vráciť. A viete to aj zaspievať? Išiel Macek doma Vacek, Šošovičku vrátiť. Zabudol si cepy doma, musel sa on vrátiť. Hej, Macenko, zahraj mi na tú cenku strunu, hej, dzunu. Išiel Macek doma Vacek, Šošovičku Mlácic, zabudol si? Doma vláči. Chcel s tým vláčikom robiť? Že sa pohrať, malý decko. Išiel Macek, Šošovicu mlátiť, zabudol. No toto. Už budem musieť ísť robiť. No. Išiel Macek doma Vacek, Šošovicu mlátiť. Zabudol si... Čo zabudol? No, čo si zabudol doma? Ale som pirešne dneska. Nemám na toto. To ako nevieš? Nevie nič tento môj teleko. Dokončí text pesničky. Išiel Macek doma Vacek, Šošovičku Mlácic, zabudol si... A ja sa volám, vieš ako, lebo tak akože Ako? v mojom rodnom meste. Ja sa volám Macek.
Ináč to je meno, ktoré aj v Poľsku, aj na Slovensku, čiže my to môžeme akože skrátiť. Išiel Macek do Malacek, hej, je to, by som povedal skôr záhorácka pesnička. A my sme tu ináč tiež skoro na Záhorí. Tak išiel Macek doma Vacek, šošovičku Muácic, zabudol si cepy doma, mušel seon, vrácic. Aj to vieš zaspievať? Viem. Policajti si tu. Išiel Macek doma Vacek, šošovičku Muácic, zabudol si cepy doma, musel sa on vráciť. Dokončí text pesničky. Išiel Macek doma Vacek, šošovičku mlácic. Zabudol si? Zabudol si. To je záhorácka pesnička, ja vím, zabudol si mešec. Ja poznám čerešničky, čerešne. Prečo ste sa rozsypali po ceste? Tak chlapci, zaevidovali sme 2 správne odpovede. Ja by som trošku... Ideš podať protest? Protestoval, pretože boli boli, síce 2 správne odpovede, ale ešte 2 boli také polovičné odpovede, čiže to by mohla byť z tých 2 polovičných ešte 1. No, lebo jeden trafil cepy sme miesto, chceli počuť. povedal doma vláčik alebo doma kľúče, nie? Takže doma trafil, že kde. A ten predmet, no, ten sa nepodaril, nepomenoval to, že cepy, ale povedal, že ako Pozri sa, klobás. v každom prípade vyhrávaš, tak už neprotestuj, dobre? Teraz ešte ďalšia úloha. Spomínate si tých, ktorí odpovedali? Ja Musíme myslím- vybrať to, čo najviac zarezonovalo, hej? Ja mám jedného favorita, Hej? lebo Aha, pripomenul... skúsme si to zrekapitulovať nejako. Tak keď má favorita, tak... No ten, čo, že túto nepoznám, ale viem, že Kukulienka, kde si bol, alebo Nie, čerešničky. čerešničky. To je taká správna odpoveď, že túto nepoznám, ale poznám čerešničky. To bol taký môj, akože odpovedal správne na otázku. Toto bolo číslo 7, respondent číslo 7. On mal takú štúrovskú bradu, ale na hlave, na kapucni. Áno. Aký eskimácky typ? Takže to bereme takto, dobre? Že Roman vybral teda. No povedz. Áno, Hej, ja som no. si nestihol. Ty si počítal doma a cepy. Áno, ja Doma som cepy, počítal, doma cepy, že- doma cepy. Či je to dobrá odpoveď, alebo to nie je dobrá odpoveď. Súhlasíš? Súhlasím proti tomu. Dobre, tak máme vybranú aj najväčšiu halus do záverečnej nominácie. Aj k tomu sa dostaneme. Poďme na ďalšiu anketovú otázku. Ďalšia anketová otázka je veľmi jednoduchá, gramatického charakteru. Tak to už nie je jednoduchá. Aha. Nula. Aha. No, píš 0, Roman. Počkaj, áno, Daj. Roman začína teraz. Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? Idem 2. 2. Čiže si chcel dať 2 však? Ale vieš, čo dám? Dám 3. Fakt? No. Vieš, lebo teraz, keď tam bolo v jednej menej, tak teraz bolo to Trojka ti priniesla šťastie v prvom kole. Či to tak bude aj v kole druhom, to sa dozvieme o chvíľočku. Otázka je celkom jasná. Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? S kým, s čím? Výborne, s kým, s čím je správna odpoveď. Či takéto odpovede dostaneme aj v uliciach, na to sme veľmi zvedaví. Verím, že vy takisto. Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? Opytovaciou. To ktorá? Taká meč? Jakže není? Není taká. No na prvý pád sa pýtaš ako? Ja. Na druhý? Ty. Na tretí? On. Na štvrtý? Ona. Na piatý? My. Na šiestý? Vy. Na 7? Oni. Takže akou otázkou sa pýtame na 7. pád? Oni. Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? Fú, škola pána má 7. pád, no pýtaj sa. Kade, tade. Kade, tade. Asi kade, tade, neviem. Kade, tade? 7. pád? Kade, tade. Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? Na 7. pád? To ja neviem. 7. pád. Však niekto padol, nejakých 7 ľudia tam mohli byť. 7. pád. Padlo 7 ľudí. Však pád. Padli, ne? A tam je aká otázka? Ja koľkátí padli? A? Odpoveď? Tak 7, lebo 7 padli. No ale ešte je aj 4. pád.
Tak najprv padol 1, potom 4 a naposledy 7. Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? Na 7. pád. DTNL. No prvý pád, kto čo? Ja už chápem. Prvý pád, kto čo? Druhý pád. 7. pád. Na 7. pád. To čo? Ty on? Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? Mário. Na 7. pád? Či to je toto, že žena, muž, dub? Žena, muž, dub, to je čo? Neviem, to sú tiež nejaké pády, nie? Že muž, žena, ženský rod, mužský rod. To je čo za pád? To je 4. pád. A 7. pád? S kým, s čím, s mužom napríklad môže byť. Takže je ten 7. pád, či nie je? Neviem tak isto, ale možno aj je, možno nie, možno tak to má, tak to nemá. V ktorej krajine je, možno v ktorej nie. Tak môže byť. U nás? U nás nebude, asi myslím. Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? S kým, s čím, Dokonalý. bolo s kým a keď bolo s čím, tak by bolo všetko v poriadku. V každom veku. Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? Akou otázkou? Však ja nevím. Prosím, alebo ne. Prosím ťa, nevíš mi, alebo ne, niečo. Jak to sú? A na prvý pád sa akou otázkou pýtame? Ja neviem. Očieš ma, hej. No, jeden správny pokus, ak sme to dobre počítali. Znamená to, že tento raz... Áno. Lukáš sa hlási. Ja mám protest a problém s tým, pretože... S čím? S kým, vieš s kým? S čím? S tým, že decká, ktoré sú mladšie, vlastne v osnovách nemajú 7. pád, akože učia sa len tých pádov 6, pretože 5. sa vynecháva. Áno, oslovenie vokatív. No, čiže tie odpovede, ktoré boli, že nie je, otázka by som bral, že správne, alebo tú, ktorú tam bol, on nakoniec povedal, sa vykoktal nejako s tým, s kým, s čím. Ten, čo bol... Dobre, tak počítame, že dve správne odpovede teda, hej? Správne boli. Dobre, Ja dobre. súhlasím. No vidíš, konečne. Nám situáciu výrazne zmenilo. Krúžkujeme teda Romanovi správny výsledok a konštatujeme, že je to remíza 1-1, chlapci. Ešte nie je dobojované, lebo ešte máme takú podotázku, ktorý sa vám páčil najviac z týchto 7. No bolo to ťažké. Áno, my potrebujeme ale vybrať jednu najväčšiu halus, ktorú potom dáme do záverečnej halúznej nominácie. Ja rozumiem. Mám pre teba jeden tip, tá 4. Je to ten, čo si myslím? Je to ten, ktorý... DTNL. DTNL, to by som dal. Áno, zatlieskajme. Vezmi si prosím ťa svoje terčiky. Dobre, chlapci, pripravte sa. Počúvaj, toto robí každý. To som videl, vidíš, ak to sledujem. Čo si urobil? Vidíš, ak to sledujem. Čo si urobil? Tu všetci robia, vieš, sa snažia prispôsobiť respondentom, vieš. Jedine, keď príde Evka Máziková, tak tá bude to robiť takto. Áno, by som Danky a Janky. No a tak poďme zaimprovizovať, čo sa s tým dá ešte, Luky? No otázka znie, je pravda, vy odpovedáte áno alebo nie, že Roman machruje pred Lukášom, pretože má doma viacej žien ako on? A ja mám odpovedať? Aj ty. No samozrejme, že aj ty. Ide o zhodu. Nemachrujem, ale je to pravda, že mám viac žien. No, tak máš, ale machruje však. No, neviem, niekedy sa to dá považovať za chválu, niekedy skôr za sťažovanie. Tak ale ty si profesionálny ocko. Áno, ja dokonca sa mi tak darí, že teraz bolo viac voľna, dlho som nebol v telke, bol som doma a behám po Československu s tou one-man show Ocko a moja žena hovorí, no tak a ty tým ľuďom rozprávaš o tom, aké to je, keď je to taká humorná spoveď novopečeného otca. Je to veselé stále. A ukazujem, ako ženy môžu nahľadnúť do hlavy mužom a chlapi vidia, že v tom nie sú sami. A ona hovorí, tak vieš čo, aby sa ti dobre hralo, tak
tak mi robí také PR, už teraz odborne povedané, čakám tretie. Ďakujem vám. Je to veľký vraj úspech. Aj keď... Takže áno, takže zás budem mať o jednu viac. Dívať do jedného herca, to je veľmi náročná záležitosť, ale poďme na ďalšiu otázku. Ďakujem. Dobre, Teším počúvajte. Je pravda, že Roman odišiel do Austrálie a nevedel ani slovo po anglicky, áno alebo nie? Nepozeraj sa teraz, Lukáš, odpovedaj. Takto, aby som to objasnil. Aby som nevyzeral jak tí respondenti. Ja som vedel povedať I'm very good Slovak actor. Ja som veľmi dobrý slovenský herec. Ale dotiaľ som to ďaleko. Dobre, vysielal som v rádiu, ale to sa neplatí v slovenčine. Tak to urobil som tam kariéru, že som proste robil deň otvorených dverí na ambasáde. A to slovičko v slovenčine. Ale pozor, v angličtine som bol v kuchyni. Tam bol nemecký kuchár. Ľudia v austrálskej kuchyni to vyzerá, jak keď maliar maluje obraz, proste ten šéf, proste keď robil to jedlo, to predjedlo, na to tam, však to tam nikto nechodí, to bolo tak drahé, tak on keď maluje maliar obraz, tak zelené kvapky okolo, modré bodky, ružové a celá tá kuchyňa, učnice tam boli, 14 dievčat, tak to nedýchalo, tak to na ňu pozerali a Romanko stál naproti, tu boli také horáky, všetci takto pozerali, jak to on robí, áno. Fakt nikto nedýchal, on bol veľmi prísny, taký. Ja som takto stál, teraz som to položil pred tie horáky, všetko tichučko, pozeral sa na mňa a hovorí Šrál! A ja som ho musel zobrať, počúvaj, a utekať som hore po schodoch, som utekal, lebo som bol runner, bežec, som hore po schodoch a tam bol naškrobený austrálsky čašník, nádherný človek, v naškrobenej košeli a tomu som to takto odovzdal a on to odniesol tej bohatej japonskej rodine, ktorá tam prišla jedna za celý týždeň. Ráner. A prišiel ku konverzácii. Nebolo busy, nebolo po slovensky, nebola busy? Robota, nebola proste, jak sa povie po slovensky busy? Zaneprázdnený, čiže bola konverzícia. What's your job? I'm very good Slovak actor. Rozumieš? Toto vieme. A on na mňa, what's your job? A teraz ma napadla spásonosná myšlienka, ľudia. V Austrálii je národný hrdina, najbohatší muž, jeden z najbohatších ľudí, je speaker Kolesa šťastia. Koleso šťastia je relácia, ktorú som tu ja začínal pred 22 rokmi. Teraz mi to Palo Šišovič pripomenul. A s touto informáciou som hovoril, že Koleso šťastia je ich speaker, že čo to všetci... Ja som nevedel, jak sa povie Koleso šťastia. Vždy tam nájdeš v kuchyni nejakého Slováka, Čecha. Jak sa povie Koleso šťastia po anglicky? Povedz, že Mr. Wheel of Fortune. Sometimes I work Mr. Wheel of Fortune. No. Yes. No. You are Mr. Wheel of Fortune of Slovakia? Of course. Ty si Mr. Wheel of Fortune. Oni tam vyhrávajú cestu okolo sveta. U nás sa vyhrávali cukrovinky Čierny princ. Oni... Doteraz ma niektorí spoluobčani volajú, doteraz, čo si pamätajú, Čierny princ. A toto ty robíš na Slovensku? A prečo si tu? A prečo ty toto robíš, keď u nich je to národný hrdina? A teraz som asi sa niečo zle povedal a ja hovorím, no, Dustin Hoffman, keď točil o bláznoch, tak išiel do bláznica. Ja pripravujem taký film na Slovensku, to bude ako z kuchynského reštauračného prostredia, ja som very good experience for me, veľmi dobrá skúsenosť pre mňa byť tu. Okamžite zavolal manažera reštaurácie. Vieš, to tu robí? To je Mr. Wheel of Fortune of Slovakia. No, yes, of course. Ne. Žiadne Chanel, môj život sa zmenil. Ja som sa stal degustátor. Romano. A tí Slováci museli to za mňa ukázať. Ja ťa zabijem. Mr. Wheel of Fortune of Slovakia. Renata Morgan z Austrálie, matka všetkých študentov, na to som sa tam namotal, lebo tá sa o mňa potom postaral, keď som nevedel po anglicky. Prišla do Bratislavy. Tu ťa čakám, no DNVS. Kde si ty, Renata, si stratená, kde? No DNVS, vidím tu DNVS, tak príď pre mňa DNVS. Vedľa IKEA, DNVS. Kde, aká IKEA, čo ty? Devínska Nová Ves. Newcastle, Devínska Nová Ves. Ideme ďalej. Ono by to mohlo vyzerať, že ti tlieskam stojí, ale ja len idem k tabuli, dobre? Stojí. Idem k tabuli pomaličky, lebo... Marcel sa šarmantne presúva. Čo znamená, ak sa povie, že niekomu vytriete kocúra?
Čo to znamená, ak niekomu vytriete kocúra? Lukáš, poď. Ja mám si tipnúť? Koľko? Áno, je to taký typ relácie, takže Neviem, ťa či poprosím. do tretice by som mohol dať 3. Nie? Držíš sa tej trojky? A budem sa držať tej trojky asi. Tak, poďme. Poučený, že? Pre Lukáša teda trojka. Roman. Ja dám 2, to nevedia ľudia. Teda... Vytrieť kocúra. A toto sa vysiela iba na území Slovenskej republiky však? Áno. To je dobré. Čo by to mohlo znamenať? Vytrieť kocúra. O správnu odpoveď opäť poprosíme juniora a samozrejme sprostredkovanie aj naše diváčky. Čo znamená vytrieť kocúra, tak... dievčatá, upratujete? Upratuješ? Keď treba, tak áno. Už si vytierala niekedy kocúra? Áno. Čo to teda znamená vytrieť kocúra? Že ho dobehol, dostal. Je to správna odpoveď, áno, je to tak. Čo to znamená, ak niekomu vytriete kocúra? Vytres kocúra? To vytres kocúra. To ja znam, jak ty se psíčkami, alebo co vežne do sačku, ne? Keď, no, s prepačením, to je také jedine, že poucíram mu zadek, alebo jakého prvé, ne? Čiže keď idete s kocúrom na prechádzku? To však, tak, jak ide s psíčkem, ne? Tak ja znam vytrec, ale kocúra. A vy už ste vytrel niekomu kocúra? Ej, ja kocúra, tak ja kopnem do neho tam a nehyze do... Čo to znamená, ak niekomu vytrieš kocúra? No toto je ináč veľmi, by som povedal, otázka, ktorá patrí do súčasnej doby. Lebo ak je ten kocúr začipovaný, tak to už samotné je vytretie kocúra. Ja nemám komu čo dodať. Keď nie je začipovaný? Tak keď niekto niekomu vytrie kocúra, tak zrejme mu niečo... kúpil si skôr Felíciu o 2 sekundy v akcii. Ty už si niekomu vytrel kocúra? Na túto otázku nerád odpovedám, ale proste ja strašne rád niekomu vytieram kocúra. Čo to znamená, ak niekomu vytriete kocúra? Zadok. Komu? Kocúrovi. Čo to znamená, ak niekomu vytrieš kocúra? Asi tak, že s komínom ho vytrel. Hodil do komína a tak ho vytrel. Aby vyčistil komín. Kocúrom? Dobre, tak Kocúrom ho vytrel? Asi áno. To sa bežne robí tu? Ja si tak myslím, nie? Čo to znamená, ak niekomu vytriete kocúra? Vytrieť kocúra, neviem vám povedať, čo to je. Čo to môže znamenať? Vyhodiť von spoza dverí. Kedy to urobíte? Asi dneska večer, lebo mám takú sprostú mačku. Čo to znamená, ak niekomu vytriete kocúra? Že vybabrete s ním. Čo to znamená, ak niekomu vytrieš kocúra? To keď ide niekto na diskotéku a baraku mačku si tam zbalí, takže asi potom niekde na záchodoch je vytrie kocúra. Ale nie som si istý. Podľa mňa takéto. Bude to aj niečo s týmto. A poďme aj k našim číslam. 2 v tomto prípade bola úspešná pre Romana. 2-1. Ujal si sa vedenia, Roman. Ujal si sa. Vytrel si kocúra. Vytrel som kocúra Lukášovi. Áno. No, musíš vybrať teraz. Ja mám vybrať? Hej. My sme už s Lukášom na seba tak kývali. Teraz budeme vyberať naozaj tých, ktorí si to zaslúžia, a to je tá 3. Áno. A môžeme ísť rovno na ďalšiu anketovú otázku. Ako máte rozdelený zadok, keď stojíte vertikálne alebo horizontálne? Cože? Ako máte rozdelený zadok, keď stojíte? Mám sa to ísť spýtať, alebo... Poprosím vás, dievčatá. No, nám je jasné, že keby si mal horizontálne, tak by si tlieskal, keď ješ po schodoch. Hej, čiže... Ale to je otázka, že ako máte zadok, keď stojíte horizontálne? Ako máte rozdelený zadok? Ako je rozdelený zadok, keď stojíte? Je to
Horizontálne alebo vertikálne? Ja dám 3, lebo Daj 2. začína sa mi to páčiť, sú tam také vrany. Tak ale ja Náš zákazník, náš pán. To vyzerá ako moje vysvedčenie. Chceš vidieť moje trojky? Ja som sa dať 2, som chcel, ale to by sme sa opakovali. Ja dám 1. Myslíš, že mám ťa posunúť? Počkaj. Roman, ja som to všetko zaznamenal. Predposledná. Nie, dobre. Dobre, vyhráš. No, uvidíme, dozvieme sa, ako máte rozdelený zadok, horizontálne alebo vertikálne. No, ukázať. Poprosíme samozrejme aj juniora, aby išiel do publika a zistil správnu odpoveď. Ja som vždy sníval o tom, aby som sa mohol pýtať dám, že ako majú rozdelený zadok. Prekážate, že sa budem pýtať na zadok? Nehovorím tvoj, neber to zase osobné. Je to v poriadku, hej? Dobre, tak toto nám prešlo. Ako je teda rozdelený zadok, keď stojíme? Takže vertikálne. Si istá? Áno. Videla si sa v zrkadle? Čo? Je to v poriadku? Dobre. Ako máte rozdelený zadok, keď stojíte? Vertikálne alebo horizontálne? Keď stojíme? Ani nijak. Však ani horizontálne, ale vertikálne to nebude. No a máte ho rozdelený? Ale iba trošku. Ako máte rozdelený zadok, keď stojíte? Vertikálne alebo horizontálne? Odkiaľ mám vedieť? Nemám tam zrkadlo. Ako máš rozdelený zadok, keď stojíš? Vertikálne alebo horizontálne? Keď stojím, chcela by si to vidieť? Neviem. Mať nebudeš, ale keď stojím, budem vychádzať, počkaj, horizontálne, ako mám ho rozdelený. No tak. Keď stojíš? No, tak no, vieš, ja som špecifický, ale ja si myslím, že je to horizontálne. No, V čom si špecifický? špecificky som v tom, že proste ja si svoj zadok v noci rozdelím horizontálno, vertikálne, dajme tomu, hej? Ako máte rozdelený zadok, keď stojíte? Vertikálne alebo horizontálne? Počkať, musím porozmýšľať. Horizontálne, vertikálne. Horizontálne. To je teda ako? No ako? Takto 2 polky. Tak musíme sa ubezpečiť. Čo si tam, gate dole? Ako máte rozdelený zadok, keď stojíte? To je otázka na telo. Na 2 polovice, ako aj ostatne. Vertikálne alebo horizontálne? No vertikálne určite, že. Ako máš rozdelený zadok, keď stojíš? Vertikálne alebo horizontálne? Nemám rozdelený zadok. Ty nemáš rozdelený. Ma núti opýtať sa otázku, že ako to z teba ide von, keď sa naješ? Tak asi vertikálne, neviem, horizontálne. Akože... Vertikálne, horizontálne. Na 2 poly mám rozdelený zadok. Vertikálne alebo horizontálne? Keď stojíš. Keď stojím, horizontálne. Ako máte rozdelený zadok, keď stojíte? Vertikálne alebo horizontálne? Horizontálne. A prečo horizontálne? Ani nám neplieská. Tak to vidíte, chlapci. Lukáš, ani v tomto kole sa ti to nepodarilo. Ale už som bol blízko. Bol si veľmi blízko. Oprsia. Ale no, ani nie, pretože ak by bola ešte jedna správna odpoveď, tak obaja by ste získali po bode a to by nám situáciu zatiaľ teda nejako neriešilo. Konštatujeme, že bod aj v tomto prípade dostáva Roman Pomajbom. Ešte by sme mali vybrať človeka, ktorý najviac zarezonoval z odpovedí. Boli tam také, že nemám rozdelený zadok, jednoznačná odpoveď, potom začala trošku. Potom tam bolo aj, že hortikálne. Ktorého dáme? 3. Trojka? To trojka. Tak 3. Tak dáme 3. Chlapci ste to zvládli. Blahoželáme.
Pingpongové rakety si zoberte. No, vezmite si rakety, ideme otázky, ale tento raz sa budú samozrejme týkať Lukáša. A hneď prvá, bude to také, že budeme vráciať to späť. Je pravda, že Lukáš machruje pred Romanom, že on má syna a Roman nie? No nemachruje, ale má. Áno, no, tak ste sa zhodli. Akože ja som sa s Romanom zhodol na mojom synovi. To teraz tak vyznelo. Zhodli sme sa. Stále ste sa obeťami nejakej detskej úprimnosti, Lukáš, v svojom prípade, že ťa dieťa zabilo odpoveďou? My máme veľmi rádi jednu takú odpoveď, keď náš kamarát Talostan robil z takých tých balónikov čosi a hovorí, no dieťa, čo ti mám urobiť, bude to papagaj, psíček, alebo čosi. Krokodíl, dinosaurus, čo to bude, čo chceš? A dieťa, rezeň. To je taká detská úprimnosť. Ale náhodou, milé sú také, keď už máš tie väčšie, lebo tvoje Ty ešte... máš s tými ockami a s tými deckami. Tak to sú len také jemnostky, že papala si Nojka. Áno, papala. A kedy si papala? V škôlke. No, že v škôlke si dnes vôbec nebola. Nepapala. Vieš, akože naučené. Máme kamaráta, ktorý je teda taký poctivý kresťan, chodia do toho kostola, 4-ročný syn a teraz ten farár hovorí, že modlite sa. Ten 4-ročný syn sa postaví, otočí sa a hovorí, máte sa modliť. To je krásne. To je krásne. To je krásne. Ešte jednu otázku máme. Daj. Je pravda, že Lukáš si privyrábal na dedinských zábavách ako človek, ktorý rozprával vtipy? Áno, nie? No, toto teraz neviem. Myslím si, že na to počkaj. má. Myslím si, že na to má, ale toto nerobil. Tak si daj nie. Aha, pardon. Tak nie, nerobil to podľa mňa, ale keď povie vtip, tak to stojí za to. Dobrý deň. Je to otec a syn. Áno. Áno, klasický model. Rodina. Tak už ten otec sedí v tom tielku. No, idem si ja porichtovať nože, idem si ja pobrusiť toto. Mlínček nachystať. Zajtra zabijeme tú svinu. Idem si to už dneska porichtovať, nech už zajtra to mám tak, aby som mal aj na klobásy, už aj črievka nachystané, aj na húrky, aj na všetko, nech slaninky dáme, potom poudíme to. No. A ten malý tam tak sedí. No, idem si to ja pochystať, sa postavia hneď jedna druhá. A žena, že čo robíš, čo ho biješ? Už ho vidím, debila, jak to žere bez chleba. Medzirečou do série. Tež ako chlapa strašne bijú v krčme. A ide čašník okolo, hovorí, a už dostávate? Dobre. Ja mám rád tiež krátke. Tak dám aj ja jeden taký, čo málo kto chce hovoriť. No. A málo kto chce počuť. Príde chlapík k doktorovi a hovorí, Pán doktor, ja mám strašne hrubý hlas. Keby ste so mnou niečo urobili, ja takto nechcem žiť. a čo mám s vami robiť? No tak ako... Vy ste doktor, nie. No ale čo ja môžem s vami? No jedine, že by som vám naozaj, teda, že by som vám zobral guľky. Berte, ja takto nechcem žiť. Zoberú pánovi guľky. Po týždni je pán opäť v ordinácii a hovorí, pán doktor, teraz sa mi všetci smejú, že som buzerán, keby ste mi aspoň jednu guľku vrátili. Sestrička, prosím vás, donese pánovi gule, tam je v chladničke, no zás mu jednu prišijeme. Tá sestra sa tak pozrie a hovorí, To neboli broskyne. Pardon. Dá vystrihnúť. Tak musí povedať, no dúfam, že nie. Nie. Roman musí povedať, že ja mám vtipy rád a dávno som si nepoplakal pri vtipe. Stačí, ja už musím ísť. Kam by si išiel? taký- Ešte nám čaká anketová otázka. No. Tak, chlapci, Hio, ja idem v tabuli. A ja mám zase otázku pre vás. Čo bolo v chladničke z broskyne? Nie. Čo bolo v Spojených štátoch amerických zakázané počas prohibície? No koľký? Lukáš, ješ opäť ty. Podľa mňa to všetci vedia.
Ale neviem, ktorých ste sa pýtali vy. Neviem napísať všetci. Nie? Ja dávam, aby to mal ľahšie, ja dávam 9. Ja dávam 3 a Roman mo musí prebiť. A vidíte, ja pôjdem s trojkami až do konca, pozri sa. Tam platí 9. 9 alebo 8, čo sa ti lepšie píše? Dám 12, keď chceš. Ako, dám koľko, 5? 6. 6? No dobre. Si veľmi srdečný chlapec. A teraz, keď to budú piati vedieť, tak ťa uškrtím. Určite nie. Vraciame sa teda do Ameriky 30. rokov. Ideme k prohibícii. A čo vlastne v tom čase bolo zakázané? Správnu odpoveď opäť ponúkne junior a naše diváčky. Áno, diváčky sú nachystané, pretože sú odborníčky v tom, čo bolo zakázané v Amerike počas prohibície. Tak skúsme. Alkohol? Čo alkohol? By si dala? Bol zakázaný. Dobre. Smola, ne? Čo bolo v Spojených štátoch amerických zakázané počas prohibície? Prohibície? Dúfam, že nie je sexovať. Čo bolo v Spojených štátoch amerických zakázané počas prohibície? Vy to víte, povedzte mi. No ja to vím, ale ja spýtam. Ja to nevím. Prohibícia. Co to môže Honzit? Čo by to tí Američania mohli zakázať? Čo je také hrozné, že by to museli zakázať? Nás, Romové. Tak prohibícia je teda zákaz čoho? Cigáni. Čo bolo v Spojených štátoch amerických zakázané počas prohibície? Neviem. Čo sa mohlo zakázať počas prohibície? Pozrite sa, nebudem sa strapnovať, keď poviem, že neviem, tak neviem. Trošku porozmýšľajte. Budem rozmýšľať. Radšej sa zdekujem a pôjdem preč. Piešťanci ma poznajú a budem akurát trápna. Čo bolo v Spojených štátoch amerických zakázané počas prohibície? Ježiš, no čo ja viem, čo tam bolo zakázané počas prohibície. To by ste im museli načtrknúť, to ja neviem, čo je zakázané. Tak vám načtrknem napríklad, že kebyže to tu zakáže, tak veľa Slovákov je smutných. Niečo Potom asi pálenku piť. Čo bolo v Spojených štátoch amerických zakázané počas prohibície? Prohibície, to... Niečo, čo tu my Slováci máme veľmi radi. A nie len Slováci, samozrejme. Juj. My máme radi to, že nemusíme ísť do roboty, ale dostaneme peniaze. No, mladí sú takí, ja ešte robím. Čo bolo v Spojených štátoch amerických zakázané počas prohibície? No tak alkohol, nie? Stalo, keby si to stalo tu? No tak Slováci by vymreli, aby hrozne trpeli. Tak by trpeli, že by nebolo možné a začali by si páliť alkohol sami. Čo bolo v Spojených štátoch amerických zakázané počas prohibície? Znam, že zakázali tam byť mačky, nie deci. To nesmie, bo to trestné. V Amerike? Jaj, Amerika, to borđus. Tam je, nie? Nie, to. Jak sa volal to Černoch? Co prezidentom je u Ameriky? Saj babku s ňou mám doma. Hej, Bahama, nie? Musíte... Znelo tak havajsky. Ako sa volá teda? To Bahama. České neroba. Srdečne pozdravujeme prezidenta Bahamu. Aj našich dvoch hostí. Už o chvíľu budeme mať kompletné výsledky, pretože teraz konštatujeme celkom jednoznačne, že úspel Lukáš Latinák so svojou trojkou. Ďakujem. Prvne, než to vyhodnotíme kompletne, chlapci, potrebujeme aj v tomto kole, aby ste vybrali najväčšiu halus, najzábavnejší príspevok. Lukáš, je to na tebe tento raz? Najvtipnejší bol ten posledný. Jednoznačne. Obama. Sedmička teda. Ideme to zrátať asi, nie? O to nebude také zložité. 3 body pre Romana. Lukáš úspel 2-krát, to znamená najtesnejším výsledkom vyhráva Roman Pomajbom. Ďakujem vám. Blahoželáme. Áno. Blahoželáme. Aj ceny sú. Cena je to Dobrá fľaša správa. pre začínajúcich pivárov, ty ako ocko. To je krásne. Ukáž, aby videli Fľaša aj pre naši začínajúcich. televízni diváci.
Fľaša pre začínajúcich pivárov. Ďakujem, bude sa hodiť. No ale Lukáš, pozri sa, teba predsa nenecháme. Nenecháme len tak, toto je cena pre teba. Rezeň pre vegetariánov. Rezen so zlatým dažďom. Chlapci, musíme povedať, že toto bola naozaj výnimočná návšteva dnes. Skôr ako sa rozlúčime, ešte ideme vyberať najväčšiu halus, to znamená, že budeme mať hitparádu. Pracovať teraz nebudete vy, ale dievčatá a chlapci v publiku budú vyberať. Tak, najskôr si ale... Dievčatá a chlapec v Je tam? publiku. Áno, jeden osamelý. Sú A dvaja. nie, dobre. Pôjdeme vyberať do publika. Najskôr si ale poďme predstaviť kompletné nominácie. Dokončí text pesničky. Išiel Macek do Mávacek Šošovičku Mlácic. Zabudol si. Zabudol si. To je záhorácká pesnička, ja vím, zabudol si mešec. Ja poznám čerešničky, čerešne. Prečo ste sa rozsypali po ceste? Akou otázkou sa pýtame na 7. pád? Na 7. pád? DTNL? No prvý pád, kto čo? Ja už chápem. Prvý pád, kto čo? Druhý pád. 7. pád. Na 7. pád. To čo? Ty on? Čo to znamená, ak niekomu vytriete kocúra? Zadok. Komu? Kocúrovi. Ako máš rozdelený zadok, keď stojíš? Vertikálne alebo horizontálne? Keď stojím, chcela by si to vidieť? Viem. Mať nebudeš, ale keď stojím, budem vychádzať horizontálne, ako mám ho rozdelený. No tak. Keď stojíš? No tak no vieš, ja som špecifický, ale ja si myslím, že je to horizontálne. No, V čom si špecifický? špecificky som v tom, že proste ja si svoj zadok v noci rozdelím horizontálno, vertikálne, dajme tomu, hej. Čo bolo v Spojených štátoch amerických zakázané počas prohibície? Znam, že zakázali tam byť mačky, nie, veci. To nesmie, bo to trestné. V Amerike? Jaj, Amerika, to borčus. Tam je, nie? Nie, to. Jak sa volal to Černoch? Co prezidentom je v Ameriky. Saj babku s ňou mám doma. Hej, Bahamanic. Ako? Už ide. Znelo tak havajsky. Ako sa volá teda? To Bahamoba. České meno má. Krásne aj. Naozaj, sami ste to videli a počuli, je z čoho vyberať. Nebudú to mať jednoduché naše diváčky v tomto prípade. Dievčatá, je to jasné, ak 3-krát zaznie to isté číslo, ja verím, že ste zafixovali aspoň približne svojho favorita, akú má číslovku. Ak zaznie 3-krát to číslo, tak znamená, že je to halus tohto vydania našej relácie. Čo by to mohlo byť? Číslo 5. Číslo 5? 5 určite. 5? Taktiež. To bolo veľmi rýchle dnes. Ak ste sa spoznali, dobrý človek, tak sa nám ozvite, lebo 111 eur na vás čaká za Boháma. Čo je slušné, no. Takže čakáme, že sa ozvete, aby sme my potom poslali peniažky. 111 eur. A ďalších 111 eur vyhráva jeden z našich divákov, to znamená ten, ktorý nám poslal námed na otázku do ulic. V tomto prípade je to pán doktor Jan Minárik zo Sološnice. Blahoželáme. No, bravo. Pán doktor, ďakujeme veľmi pekne. No vidíš, ja som ti to hovoril, aj doktori následujú. No. Psychiatr nejaký to je. Typujem, že by to mohol byť psychiatr. Počkaj, nie, Judr to je. Judr, tak myslím, že to bude... Zubár. No, sleduje, či teda nie sme na hranici nejakej trestnej činnosti. Ďakujeme veľmi pekne všetkým vám, ktorí nás sledujete a veríme, že ostanete verní tomuto nášmu programu aj v ďalšom vydaní už o najbližší týždeň. So ženami a v plavkách, ale dnes ešte ďakujeme famóznym hosťom. Roman Pomajbo. Roman! A Lukáš Latinák. Roman, ďakujem. Ale dobre, poďte trošku do
si vyhral. Pokračuje samoobsluha Liquotor medzi našimi hostiami. My vám samozrejme ďakujeme za pozornosť a budeme sa tešiť dovidenia opäť o 7 dní v relácii Nikto nie je dokonalý. Dobrý večer. Nikto nie je dokonalý. Dobrý večer. Dobrý večer.